Tak Peti, no zase zpátky v autě. Poďme sa povoziť. Úvodná rýchlostná skúška. Nedelne. Chce sa mi zase čúrať. No jo, tak to znamená, že rýchlejšie do cieľa. 30. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Prava 2, viaže ľava 8, 120 rovnaj. A prava 8 nedlhá. Prava 8 nedlhá. Viaže ľava 2. 40 prebrzdí, prava 2 ne. Viaže ľava 8 nedlhšia. Viaže prava 2 dlhšia. 50. Prava 8 ne, ostaň dlhá. Viaže ľava 8 ne, dlhá. Viaže prava 8, prava 5 dlhá, do ľava 2 dlhá, koniec prebrzdí, prava 8 nedlhá. Prava 2 dlhá, koniec prebrzdí, prava 8 nedlhá. 20, ľava 8 dlhá, do pravej 2. Ľava 1.30, ľava 3 ne, prebrzdí, viaže prava 8 ne, dlhá most. 40. Prava 5 ne, ostaň, viaže ľava 8 ne, dlhá. 50. Ľava 1 dlhá, do ľavej 2, 40 rovnaj. A ľava, prebrzdí ľava 2 ne, hneď prava 2 zavrie 5 ne. A hneď ľava 7 zabalí. 100 cez pravú, horizont, ľava 1, do horizont, ľava 2 prebrzdí, viaže pravá 5 dlhá. Viaže ľava 2 dlhá, ne, pravá 1 a prebrzdí ľava 4 plus, ne, retarder zľava. Ľavu 4 plus, prebrzdí, retarder zľava. Ľava 3 cez dlhá, 50. A pravá 3 plus, dlhá, viaže prebrzdí ľavú 2, retarder zľava. A pravá 1, do ľavej 2 ne, 150 rovnaj cez horizont. A pozor, brzda, ľavá 2, pravá 7 ne, úzko odboč. 150. Ľavá 2, kat dlhá. Prebrzdí 50, ľavá 6 ne. Viaže pravá 1, 30, retarder zľava pomaly. Retarder zľava pomaly. 50. Ľava 3 plus ne, dlhá, koniec prebrzdí. Pravá 9 za značku. 40. Ľava 3 plus ne. 60, ľava 1, 60, pravá 4 ne, dlhá rýchla, viaže ľava 1 a 200 rovnaj, ľava 5 dlhá, zavrie 6 ne. Pravá 2 dlhšia, zavrie 3 ne. Viaže ľava 3 mínus ne, dlhšia na horizont. 60, viaže cez horizont, viaže pravá 4 plus dlhá, málo, koniec ne. 120, dlhá, koniec ne. A ľavu 1 prebrzdí, horizont dlhý, na horizont retarder sprava. 200. Pravá 3 plus, možno kat rýchla. 100. Ľava 1, 200. Prava 2 ne, 100. Ľava 1, viaže prava 2 mínus, viaže ľava 2 dlhá, koniec ne. Viaže prava 2 kat, 50. Ľava 1, pravá 1, 100 na horizont a pozor, odboč pravá 5 ne. Viaže ľavá 2 dlhšia,
150 cez pravú, ľavá 3 ne, doprava 6 ne, dlhšia. 30, ľavá 7 dlhá. 40, ľavá 7 dlhá, 40, pravá 6 plus ne, 40, pravá 2 ne, 120. Ľavá 3 ne, cez ostaň viaže, pravá 5 plus ne, 120. A nadíď ľavú 2, zavrie 4 plus ne, dlhá rýchla, 70. Pravá 4 ne, do ľavá 4 ne, krátka, 80. Ľavá 8 ne, dlhá, doprava 8 ne, dlhá, viaže ľavá 2 dlhá, 30, prebrzdí ľavú 2, pravá 7 bordel. A ľavá 5 ne. Prebrzdí ľavú 2, pravá 7 bordel. Ľavá 5 ne. 20, ľavá 3 dlhšia, viaže pravá 4 plus málo, 40, horizont stredom dlhý, 50, ľavá 3 rýchla, 50, pravá 1, prebrzdí 40, nadíď, pravá 5 ne. Viaže ľavá 2 ne. Viaže ľavá 3 plus ne, 50, ľavá 2 zavrie 3 ne cez dlhý, do prebrzdí 30, odboč ľavá 7 bordel. Ľavá 1 dlhá, dlhá, doprava 4 ne, viaže ľavá 1 dlhá na horizont, viaže ľavá 2 ne, prebrzdí pravá 2 ne, ľavá 4 ne, dlhá, viaže pravá 3, ľavá 1, 20, ľavá 3 dlhá, možno kat, viaže pravá 3 dlhá, 20, pravá 2, ľavá 2 dlhá, prebrzdí pravá 9 ne, bordel, pravá 9 ne, bordel, 40, nadíď ľavá 3, viaže horizont do pravej 3, Som prehnal. 50, nevadí, ľavá 3 plus ne, 120, poď, až taká veľká nebola strata. Horizont skočí, 200, pravá 2 do ľavej 1, viaže pravá 3 plus koniec ne, málo, do ľavej 4 ne, 40, pravá 1, ľavá 7, bordel odboč úzko, 50 cez ľavú, pravá 5, kopeš o to, za ňou 100, ľavá 5 za balík, 70, ľavá 1, 100, Prepálené. pravá 1, 100 a prebrzdí pravú 2, 50, retarder zľava. Prebrzdí pravú 2, 50, retarder zľava. 50, ľavá 1, 100 a pravá 8 odboč, otvorí 3 ne, 30, ľavá 5 ne, odboč, 100, pravá 5 plus ne, 30, ľavá 2 ne, 100, pravá 3 minus ne, 100, ľavá 1, 200 a prebrzdí ľavú 1 ne, pravá 2, ľavá 7 za balík. 40, pravá 3 plus ne na horizont, viaže pravá 2 cez 60 a retarder pravá 2, ľavá 7, pravá 3. 50, ľavá 3 plus ne, 200,
Ľavá 3 plus, ne, dlhá na dvakrát. 100. Ľavá 1. 60 a pravá 6, ne, nevines. 20, ľavá 6 úzko odboč. 70, ľavá 1, 30, ľavá 2 zavrie 3 ne, viaže pravá 4 ne. Desať 06, trikrát po otvorený. No. Koľko? 10.06.